Ahoj, tu je Naty. Vítam vás pri novom videu. Dnes som bola v Tesku a toto som nakúpila. Zemiaky, vajíčka, mrazenú zeleninu a syr. Platila som 6 eur aj 5 centov. Dúfam, že tých 5 centíkov naviac mi dneska odpustíte. Vajíčka uvaríme natvrdo v osolenej vode. Necháme zovrieť a odstavíme na 10 minút. Potom ich necháme vychladiť v studenej vode. Zemiaky pokrájame a dáme do misy. Krájame na asi pol centimetra hrubé kolieska. Pridáme olej, soľ, papriku a premiešame. Do pekáča nasypeme polovicu zemiakov, pridáme zeleninu a vajíčka. Predchádzajúceho videa mi ostal ešte kúsok slaninky, takže som sa rozhodla použiť aj ten. Ak doma nájdete kúsok klobásky alebo špekačku, môžete použiť aj tie. Nakoniec zakryjeme druhou polovicou zemiakov. Dáme piecť. Keď sú zemiaky mäkké, pridáme rozšľahané vajíčka. A nakoniec pridáme syr. Dáme ešte na chvíľu zapiecť. Pred podávaním necháme trochu vychladnúť. Toto jedlo je chutné aj s tatarskou omáčkou alebo kyslými uhorkami. Dobrú chuť!